Chcem, aby si otvoril Žalmu 22 a z tohto žalmu dnes začneme kázeň. Tento žalm ukazuje pohľad Krista na to, čo sa odohrávalo na kríži, presnejšie, čo sa odohrávalo s Kristom. Dnes je piatok jednoducho a ľudia po celom svete si pripomínajú utrpenie a ukrižovanie Pána Ježiša Krista. Pravdou je, že už Ježiš vlastne ako keby štvrtok, v úvodzovkách, ako deň pred týmto piatkom, pred smrťou, mal večeru s učeníkmi, nespal počas noci, pretože viete, že bol vlastne na Olivovom vrchu, ak sa nemýlim, tam so svojimi učeníkmi, tam ho zajali. Ráno ho veľmi skoro odsudili a vlastne o 9:00 ho ukrižovali. O 9:00 ho ukrižovali, a od 12:00 do 3:00 nastala tma nášho času, ako my ho vnímame, a o 3:00 Ježiš zomiera a v piatok za jeden deň stihli ho aj pochovať, pretože prichádzal šabát a Ježiš vlastne musel byť pochovaný, pretože prichádzal veľký sviatok židovskom, ako keby pre celý židovský národ, Pascha, Pesach, A to bolo všetko také rýchle, veľmi na chmat. Takže evanjelisti hovoria svoj pohľad na to, ako Ježiš jednoducho bol ukrižovaný, čo zažíval. A my sa pozrieme v Žalme 22 ten pohľad Pána Ježiša Krista. Tento Žalm 22 napísal kráľ Dávid a Dávid žil 1000 rokov pred Pánom Ježišom Kristom, takže musel to byť veľmi silný prorok, ak niečo také zachytil. A už úplne ten druhý verš je úplne centrálny a veľmi silný. Chcem ťa poprosiť, dosť také, možno aj ťažšie, aj pre mňa samého, informácie tu dnes zaznú. Ak budem mať tvoju pozornosť, čo veľmi si prajem, tak budeš rozumieť tomu, o čom to je oveľa hĺbšie, pretože na kríži, ak pochopíme úplne kríž Ježišov, čo sa tam odohralo, tak to nás úplne dovedie do hĺbšieho pokánia, do úplnej premeny, do úplnej vďačnosti, do úplného odozdania sa Bohu pre Neho, lebo pochopíme kríž. Takže ja by som si dovolil povedať, že kríž je veľmi centrálnou, až najcentrálnejšou témou celého kresťanstva. OK? A my sa pozrieme na také dve verzie, pozrieme sa na to, čo sa odohrávalo vo fyzickom, a na tom, čo sa odohrávalo v tom duchovnom, aspoň nech nám Boh dá milosť, aby sme neblúdili. OK? Takže poďte so mnou, Žalm 22, tu iba si prečítame zo pár veršov, necelý, vlastne tento žalm. A verš 2 začína týmto veršom. Bože môj, prečo si ma opustil? Vypnite si mobily, nerušte, buďte úplne sústredení, nerozprávajte sa medzi sebou, veľmi si to prajem, pretože takýto deň úplne môže ťa úplne zmeniť. Mňa zmenila táto pravda, o ktorej budem kázať, alebo pravdy, veľmi ma to poznačili. A ja verím, že rovnako budete aj vy požehnaní. Dobre? Takže predstavte si, že kráľ Dávid pred 1000 rokmi začína tento žalm a začína tou najcentrálnejšou, najsilnejšou vetou, ktorá je úplne, by som povedal, hrot celého ukrižovania, utrpenia aj hrotom, prečo Ježiš na túto zem prišiel. Ešte raz. Preto chcem, aby si bol veľmi pozorná, lebo aby si neminul takéto veci. Ešte raz. Dávid hovorí úplne centrálnu až top vrch, jednoducho začína týmto veršom a podľa mňa osobne presne toto, čo odznelo, keď Ježiš na kríži povedal Bože môj, prečo si ma opustil,
toto je úplný hrot, úplný, ako keby som povedal, najvyšší bod, to, čo je najkľúčovejšie, to, čo bolo najsilnejšie na kríži Golgoty. Ja za chvíľku poviem aj prečo, ale Dávid to už zachytil. Napríklad verš 7, 8 a 9 hovorí, Ježiš na kríži zažíva toto. Som ako červ, nie ako človek, ľuďom som na posmech, ba aj vlastní ma zavrhli. A ja si myslím, že keď Dávid písal tento žalm a žalmy sa spievali, tak to nebol radostný žalm, ale bol to žalm plný smutku, plný bolesti a aj dúfam, že Boh zjavil, že toto sa vzťahuje na Mesiáša. A iba sa vží do toho, lebo toto je pohľad Krista, keď je na kríži, on hovorí, som ako červ, nie ako človek, ľuďom som na posmech, ba aj vlastní ma zavrhli. Všetci, čo ma vidia, posmievajú sa mi. Uškrňajú sa, pokyvujú hlavou a hovorili niečo také. Spoľahol sa na Hospodina, mal by ho zachrániť. Nech ho vytrhne, veď má v ňom záľubu. Smiali sa mu. A Ježiš toto z toho bodu ukrižovania, keď je na kríži, toto jednoducho prežíva, toto vidí. A Dávid to zapísal, zachytil. Od veršu 13 po 16 on hovorí, obkľúčilo ma mnoho bíčkov, bášanské bíky ma obstúpili, roztvorili tlamu proti mne, čiže tlama ako lev, ktorý zareve, on hovorí tak na mňa, tieto bíčky a bíky, to znamená podľa mňa, hej, tí farizei a tak ďalej, oni ako keby otvorili tlamu proti nemu, hej, ako revúci lev. Verš 15 hovorí, som ako rozliata voda, iba to daj do toho, že Ježiš jednoducho už je tak slabý, ako keby nič ma nedrží, nie som pevný. On hovorí, som ako rozliatá voda, uvoľnili sa mi všetky kosti, moje srdce je ako vosk, roztopilo sa vo mne, hrdlo mi vyschlo ako črepiny, To, čo z medicínskeho pohľadu zabilo Krista na kríži, sa ináč v medicíne alebo v tej vede nazýva hypovolemický šok. A vlastne znamená, že strata krvi, takže už pri tom bičovaní, preto Rímania najprv toho človeka bičovali, lebo tam bol už veľmi vysílený, vytrapený a mnohí zomierali pri tom bičovaní. Ale to znamená, ten hypovolemický šok, ak si to dáš niekde do Google a tak ďalej, tak nájdeš to, že zažíva to človek vtedy, keď veľmi vykrváca a Ježiš tu vykrvácal, veľa stratil krvi a vtedy vlastne mozog dáva signál do srdca, srdce sa viac rozbúši, lebo v tele je menej krvi a aby tá krv, ktorá je už málo jej, aby preprudila mozog a všetky orgány, tak srdce začne ešte viac búchať, človek je veľmi smedný, odchádzajú ponajprv obličky, pretože aby sa už netvoril moč, pretože teraz je dôležitá každá voda, kvapka, hej, v tele človeka a pretože srdce veľmi búši, človek má sťažené dýchanie a tak ďalej. Toto všetko Ježiš zažíval, ale čo je veľmi silné na to, že je veľmi smedný ten človek. Ten človek bol veľmi, veľmi smedný. A iba takto uvažujte, že Rímania vlastne toto považovali za ten top ako keby trest. To bolo niečo, čo bolo veľmi, veľmi hrozné. My si to nevieme predstaviť. V podstate v predstavách tam slabo sme. Nie ešte vidieť to na vlastné oči reálne. Hej? Takže on hovorí, hrdlo mi vyschlo a muselo mu vyschnúť hrdlo. On bol veľmi smedný, lebo stratil veľmi veľa krvi, tekutiny a tak ďalej. Hej? Hrdlo mi vyschlo ako črepiny, jazyk sa mi prilepil na podnebie. Rozumiete? Vrhol si ma do prachu smrti. Toto je tak silná vec. Taká silná pravda. On hovorí, viete komu? On hovorí Ježiš svojmu otcovi. Hovorí, vrhol si ma do prachu smrti. Psi ma obklúčili a ja by som povedal, že ani Ježiš nehovorí na psoch, že to sú tí farizei, ale to boli démoni a demonický svet, ktorý tam na kríži Ježiša obklúčili. Ja verím, že Satan tam bol, aj keď nehral žiadnu úlohu a rolu tam. Možno iba mohol
tých ľudí, tých farizejov viac naštvať, aby pľuvali, aby hovorili nejaké výroky, aby sa smiali, ale nemohol tam vôbec jednať s Kristom na kríži, lebo ten, kto jednal s Kristom na kríži, bol Otec nebeský. On hovorí, psi ma obkľúčili, zovrela ma tlupa zlo synov, prebodli mi ruky a nohy, môžem si spočítať všetky kosti, čo za bolesť. Oni sa prizerajú, oči si pasú na mne, delia si moje rúcho, o môj odev losujú. Ty sa však nezdiaľuj. To je možno najsilnejšie, čo teraz čítam. Ty sa však nevzdiaľuj, Hospodin, sila moja, ponáhľaj sa mi na pomoc. Zapamätaj si tieto dve veci, vrhol si ma do prachu smrti, a to hovorí, ty sa však nevzdiaľuj, Hospodin, sila moja, ponáhľaj sa mi na pomoc. Ježiš to zažíva na kríži, viete, podľa mňa my veľmi sme zameraní na utrpenie Krista ako v tele, fyzicky, telesne. Videli sme nejaké filmy, ktoré nám to buď aj zveličili a tak ďalej, ale to utrpenie naozaj bolo hrozné, bolo veľmi silné. Sme zameraní na telo. Ale podľa mňa, nehovorím, že to takto je, ale podľa mňa, to je moja verzia, ja to tak vidím, že utrpenie, ktoré sa odohrávalo v tom duchovnom svete, bolo oveľa silnejšie, oveľa vážnejšie, oveľa hroznejšie, lenže my tam nedokážeme pozrieť ani vidieť do toho duchovného, pokiaľ ostávame na leveli iba telo a telesnosť, lebo sme zamerali na to ukrižovanie, na to trápenie, na toto všetko, čo teraz tu odznieva. Ale niekde pozadí, vzadu, za krížom sa odohráva oveľa hroznejšie, oveľa silnejšie a Boh nás tam chce zobrať, pretože ak vstúpime do toho, čo sa odohráva, do toho duchovného, tak chcem ti povedať, že tam spočíva tvoja moja premena. Tam porozumieš, ty a ja, hlbšie, jednoducho tú cenu, ktorú Ježiš zaplatil na kríži, to nebolo lacné. A ja som toho presvedčenia, že v tom duchovnom sa odohrávalo niečo horšie, lebo Ježiš, keď sa narodil na túto zem, on vedel, že zomrie. A keď Peter mu hovorí, Pane, to sa ti nemôže stať, tak on hovorí, chod za mňa, Satan, tej myšlienke. Nie Petrove, ale tej myšlienke, toto není Božia myšlienka. Ja som sa narodil, aby som zomrel. Ja musím zomrieť, lebo ináč nebude spasenia. Preto verím a konštatujem, že Ježiš sa nebal smrti. Ježiš sa nebal zomrieť. On dokonca ešte pozbudzuje teba, mňa. Hovorí, ak chce byť niekto môjim učeníkom, tak musí zobrať svoj kríž a nasledovať ma na každý deň. Počúvajte dobre, dajte pozornosť veľkú na toto. Chcem ti povedať, že vypnite telefóny, vypnite všetko, buďte nasmerovaní na Pána. Majte otvorenú Bibliu, pozerajte do toho. Dovolte Bohu, aby vás premenil, aby sa vás dotkol, aby vám otvoril tú pravdu. Tak si to prajem. Áno, buď sústredený tu na to, o čom teraz rozprávam, ti neunikla informácia, lebo na základe takých informácií a pravd Boh dá zjavenie do tvojho srdca. Keď vstúpi to zjavenie Bože z neba do tvojho srdca, ono ťa tak premení, tak zmení celú tvoju mysel a celú tvoju bytosť, osobnosť vo vzťahu s Bohom. Takže ja som presvedčený toho, že v tom duchovnom sa dohráva oveľa silnejšie a vážnejšie a Boh nás do toho chce vziať. Dovolte mi trošku, aby som do toho vstúpil spolu s vami. Hej, ja rozímam nad týmto pár dní, možno 2-3 dní, 4. Zapamätaj si, že to najkľúčovejšie je to, čo povedal Ježiš. Bože môj, prečo si ma opustil? Izaiáš, kapitola 53, cituje o týchto veciach. Žálm 22 cituje, mohli by sme hovoriť Exodus 12, keď Pesach nastal, keď židovský národ je v Izraeli a mali zabiť baránka, potrieť veraje svojich dverí. Mohli by sme tam byť oveľa viac než to, čo teraz ja jednoducho zdieľam, môžeme nájsť ako proroctvo o tom, jednoducho, že Kristus príde a Kristus zomrie a tak ďalej, ale dotkol som sa toho, že Ježiš sa nebal zomrieť. On vyzýva nás, aby sme brali kríž na každý deň a aby sme ho nasledovali. A chcem ti povedať, že ak Ježiš takto pozbudzuje teba, mňa a pre Žida, to, čo my vidíme, že iba prídu nejaké tlaky, že toto je kríž. Nie, kríž je istá smrť. A ja ti chcem povedať,
že keď so mnou prejdeš a budeš rozumieť tomu, čo teraz ja rozprávam, a viem, že nie každý bude rozumieť, a nie preto, že by Boh nechcel, ale niekedy preto, že ľudia nie sú preto otvorení. Počúvaj dobre, ak porozumieš tomu, čo znamená zobrať kríž a dáš tam tento kontext, tak Ježiš, keď pozbudzuje teba, aby si zobral kríž a mňa, to neznamenalo, že len iba tak lacno hoci ako zomrieť. Ale jednoducho Ježiš nás vyzýva, aby každý deň sme boli tak pripravení a ochotní trpieť takisto kvôli Kristovi. A toto je celkom iná váha, aj celkom iný level kresťanstva, než o ktorom hovoríme my, alebo iba ho žijeme na každý deň. Kristus veľmi veľa pretrpel v tele, hej, a my sa v prvej časti pozrieme na to duchovné. Hej. Čím viac zomieram sebe, tým viac chápem Ježišovmu krížu. Hej. Centrálnym kľúčom je toto, aby sme pochopili úplne ten hrot celého utrpenia, a to sa nedá našou ľudskou mysľou, my tam môžeme tápať, ale také veci vládzeme rozumieť im, keď dáme priestor Duchu Svätému a on nám otvorí a zjaví túto vec. Pravdy, ktoré žijú vo mne, nemusia žiť v tebe, pretože mne to Boh zjavil a ja sa modlím, aby to Boh zjavil tebe, a keď to v tebe ožije, pochopíš, tak jednoducho naozaj sa zmeníme. Hej? Dovolte mi možno túto vec, že umúčenie Krista, ako som povedal, že bolo hrozné a hroznejšie bolo to v pozadí. Všimnite si jednu vec, že Ježiš na kríži, keď zvolal túto vec, tak už nehovorí Bohu Otče môj, ale hovorí Bože môj. Potom hovorí dvakrát ešte na kríži vyslovil, že Otče, odpustím, lebo nevedia, čo robia. Tu hovorí Otče. Nevedia, čo robia. A potom hovorí, Otče, do tvojich rúk porúčam svojho ducha. A Biblia hovorí, že toto bol krik. Hovorí, že silným hlasom vlastne toto vyznal Ježiš a tak skonal. Takže predtým musel povedať, dokonané je, alebo je dokonané. My sa za chvíľku toho dotkneme, hej? Ale keď ten výkrik zaznel a povedal, Otče, do tvojich rúk porúčam svojho ducha, a zomiera, tak si všimni, že tam na kríži dvakrát hovorí Otče a raz hovorí Bože. Môj otáznik je, prečo hovorí Bože a prečo tej najväčšej agonii nehovorí Otče. Musí si uvedomiť, že teraz sa mení úplne celý pohľad otca na syna. Toto sa dohráva v duchovnom. Božie slovo hovorí, že Ježiš bol v záhrade, Matúš 26:36, tedy Ježiš prišiel s nimi na miesto zvané Getsemany a povedal učeníkom, sadnite si, kým odídem tamto a pomodlím sa. Verš 37, vzal so sebou Petra i dvoch Zebedejových synov a začal pociťovať zarmutok a úzkosť. Toto sa stalo ešte pred ukrižovaním. 38, vtedy im povedal, veľmi smutná je moja duša až na smrť. Ježiš zažíva niečo v duši, ten pocit, cit, ktorý tam je, hovorí, že je tam zarmutok a úzkosť, strach. Zarmutok a úzkosť, zapamätaj si, strach. A on hovorí sám, vyznáva, veľmi smutná je moja duša, až na smrť. Čiže to bol smutok, zarmutok až na smrť. A vtedy v tom momente on potí krv. Takže toto bol veľmi silný moment. A hovorí, zostaňte tu a bdejte so mnou učeníkom. 39 hovorí, trochu podišiel, padol na tvár a modlil sa. A tu hovorí, Otče môj, ak je možné, nech ma minie tento kalich, no nie ako ja chcem, ale ako ty. Všimni si, on hovorí, Otče môj, a Ježiš stále cituje Otče môj mnohokrát, a keď učí, ako sa modlí, tak hovorí Otče, keď hovorí môj Otec v nebi, nikto nepozná Otca, Syna a tak ďalej. Stále je to vzťah Otec a Syn. A teraz hovorí, Otče môj, ak je možné, nech ma minie tento kalich. A bol to kalich Božieho hnevu. Toto sa odohráva v pozadí. Toto sa odohráva v tom duchovnom, že na kríži Otec Boh jedná so Synom a on vylieva svoj hnev, ktorý jednoducho
ten kalich sa už naplnil hnevom od stvorenia sveta. V tom kalichu bol hriech Evy a Adama. V tom kalichu bol hriech Kaina, keď zabil Abela. A tak by sme vedeli ísť úplne až do Getsemanskej záhrady. A Ježiš, on nehovorí otcovi, že oče, ak je možné, tak nech nezomriem. On to nehovorí, on bol vydaný ako baránok pre smrť. Ale čo Ježiš hovorí, oče, nech nepríde moment, kedy ty odo mňa sa vzdialíš. Kedy ty odo mňa sa vzdialíš. Pretože hriechy celého sveta padnú na mňa. Brat, sestra, mení sa na kríži úplný pohľad otca na syna. Ten, ktorý od večnosti bol svätý, bol čistý, nikdy nemal nejaké škvrny na sebe, zrazu sa stáva smilníkom. Áno, a povieš, jak je to možné, lebo smilstvo, cudzoložstvo, klam a každá špína, každý smrad, ktorý kedy človek urobil, až do smrti a aj my, ktoré ešte teraz robíme všetky tieto hriechy, ešte ktoré vykonajú deti, ktoré sa ešte nenarodili, pokým sa Kristus nevráti, to bol ten kalich hnevu, za toto všetko tam Kristus je. A tu sa mení úplne, ten, ktorý bol stále svätý, zrazu je vinný v očiach Božích. Ten, ktorý bol stále čistý, zrazu je už špinavý. A Boh musí odísť od neho. Aspoň takto sa to stávalo, alebo on, ako Adam, musel odísť od Boha, ale tu už není to, že musí len odísť. Boh odchádzal od človeka vtedy, aby človek nezomrel. Ale teraz Boh neodchádza úplne, ale je ten, ktorý ako Abraham berie nôž a chce zabiť svojho syna. A Boh to robí na kríži. A povieš, odkiaľ to máš? No cituje to Izaiáš. Čiže najväčší hrot celého utrpenia na kríži je tento hrot, keď Ježiš už ani nehovorí, oče môj, prečo si ma opustil? Hovorí, Bože môj. Tu sa zmenil pohľad. On sa stal nespravodlivým, on sa stal špinavým, on sa stal prekliatstvom. A toto všetko tam otec vidí. Keď otec videl na syna, stále videl dokonalosť. Práve teraz už vidí tú špinu a vidí ten smrad ľudského hriechu, špiny a pokrivenia. Všetko toto je kalich Božieho hnevu, keď hriech od počiatku stále bol iba prikrytý, zomieralo nejaké zvieratko, nejaký baránok alebo holubica, ale zrazu to už nemôže byť viac pokryté. Zrazu je to vzaté a položené úplne na Krista. A my to nedokážeme vidieť. Ale iným slovom, ak by som bol správnejší, viete, my často hovoríme, Ježiš zomrel na kríži za moje hriechy, za mňa. Stáva sa to už ako keby takým slangom, že je to slabé. A skús tam nedať, že za nás, skús tam položiť za mňa. Za tvoje klamstvo, za tvoje hriešne slova, za tvoje prekliatstva. On tam visí a zomiera, všetko trpí kvôli tomu, čo robíš ty. Čo som robil ja? Za tvoju cigaretu, za tvoje, čáry, za tvoju nenávisť, za tvoje neodpustenie, za tvoje smilstvo, za tvoje cudzoložstvo, za tvoju chamtivosť, za tvoje modlárstvo, za tvoje. A to musí mať inú váhu. Pane, ty za moje? Ty si trpel preto, lebo môj hriech, ktorý ja robím a tak tu žijem. A keď toto zrazu pochopíš, tak už vieš, prečo slúžiš Bohu. Vieš, prečo nasleduješ Pána. Na tom hrote sa mení úplne Boží pohľad na syna. Ja sa ťa pýtam, ako ho vidí otec? Ak je niečo prekliaté, čo tam padlo, každé prekliatstvo, tak už to nemôže byť sveté. Už to nemôže byť sveté. Zrazu tento je stále svätý od večnosti, zrazu je prekliatý. Zmenil sa pohľad otca na syna? Ďalšia otázka, zmenil sa vzťah otca a syna? A kvôli tomu Ježiš hovorí, oče, ak je možné, vezmi odo mňa tento kalich. On sám a otec iba vedel, akú silu to má. A čo to znamená? Iba on sám. My do toho môžeme iba nazrieť, aj keď ľudia stáli pod krížom, a jeho mama Mária stala pod krížom.
Ale ja verím, že nechápala tomu, čo sa deje tam na hrote. Lebo to, čo sa deje tam na hrote, Bože môj, prečo si ma opustil? Ten najsilnejší moment, pre ktorý Kristus potí krv, my vládzeme pochopiť iba skrze Ducha Svätého a skrze milosť Božiu. A ja verím, že presne na tom stojí kresťanstvo. Presne o tom to je, Pane, Ty si trpel pre moje hriechy, Ty si takto zomieral. Tam nastalo to, ja na minútku by som chcel byť v nebi, čo sa dohrávalo v nebi. Predtým, čo robili v nebi anjeli, archanieli, serafíni, otec na tróne. Ja si predstavujem, že keď Ježíš zvolal silným hlasom a povedal, Bože môj, prečo si ma opustil? Ja verím, že anjeli v nebi plakali. A nehovorím, že myslím si, ja verím, že plakali. Ja verím, že slzy im tiekli. Chcem vidieť Otca, čo on robí na tróne, keď sedí a vládne. Aká bolesť vstupuje do srdca Otca. A bol to tvoj hriech. A bol to môj hriech. A bol to moment, podľa mňa, ktorý sa už nikdy nezopakuje. Jeden kázateľ povedal tak, že budeš milovať svojho Boha celým srdcom, celou silou, celou mysľou a svojho bližného ako seba samého. On dodržoval Kristus, úplne nebola sekunda ani moment od večnosti, aby Kristus takto Otca nemiloval. Aby táto láska medzi Otcom a Synom nebola. Ty a ja sme tam neboli ani 3 sekundy. Ani sekundu. Ale teraz na kríži, pretože od večnosti nikdy nebola ani sekunda, že tá láska medzi Otcom a Synom, ten vzťah, ten pohľad, ten srn, a zrazu tu je moment, keď Otec musí odísť od Syna. Keď sa vzťah mení, keď sa pohľad mení. Ľudia, sa modlím, aby nám to Boh vedel úplne otvoriť, vyjaviť. Čo sa tam odohráva, pretože opakujem sa, chcem, aby sa to dostalo do tvojho vnútra, na tom bude stáť a padať celá tvoja služba, celé tvoje vydanie sa Bohu. Ak pochopíme kríž, pochopíme, prečo máme činiť pokánie. Prečo mu máme slúžiť. OK? Poďte so mnou do Mareka 15, budem čítať od veršu 25 až po verš 37. Pozrime sa na jeho utrpenie. Marek 15.25 hovorí, bola 3. hodina, keď ho ukrižovali. Jeho vinu označili nápisom Kráľ Židov. Bola 3. hodina, keď ho ukrižovali, to znamená, Židia čítali čas ráno od 6. To znamená, že bolo ako keby náš čas 9 hodín ráno. Jeho vinu označili nápisom Kráľ Židov. Spolu s ním ukrižovali aj 2 lotrov, jedného zprava a druhého zľava. Ináč, iné informácie hovoria, že ten lotor, jeden a druhý sa volal jeden Dismas a druhý sa volal Gestas. Hej, Dismas a ten druhý sa volal Gestas a vraj Dismas bol ten, ktorý povedal, Pane, rozpomeň sa na mňa. Ale ináč, keď by ste prechádzali a čítali evanjelia, ako hovoria, tak Biblia, aspoň Marekovi a Matúšovi hovorí, že aj títo dvaja, ktorí boli pri ňom, sa pohoršovali na ňom. V množnom čísle tam je. Nehovorí, že iba jeden, hovorí, že obidvaja sa pohoršovali na ňom. Hej? A je to taký bod, možno taká malicherná informácia, ale dačo sa muselo dohrať na kríži. To znamená, podľa mňa, že aj Dismas, aj Gestas, zatiaľ Kristus je tam, niečo sa deje, ale ešte nechápia, ale pravdepodobne presne tam, na tom mieste sa dohráva niečo, keď Kristus javuje seba tomu Dismasovi. A nie, že predtým dačo počul, ale tam na kríži zažíva a dačo sa stáva v jeho srdci a tam uveril. To bol moment, kde uveril. 29. Tí, čo tadiaľ prechádzali, sa mu rúhali, potriasali hlavami a hovorili, hej ty, čo zbúraš chrám a za 3 dní ho postavíš, záchraň sám seba a zostup z kríža. Podobne sa mu posmievali aj veľkňazi a so zákonníkmi si hovorili, iných zachraňoval a sám seba nemôže zachrániť. Kristus kráľ Izraela, nech teraz zostupí z kríža, aby sme videli a uverili. A teraz je tá pravda, ktorú som zdieľal, hovorí, hej, Marek, potupovali ho aj tí, ktorí boli ukrižovaní spolu s ním. Je tam množné číslo. Takže podľa mňa ten jeden Dismas musel uveriť v
ten moment tam na kríži. Lebo ešte teraz ho potupuje a zrazu sa niečo stane v jeho živote. O 6. hodine, to znamená náš čas 12, o 9. ho ukrižovali, o 12. o 6. hodine nastala tma po celej zemi až do 9. to znamená do 3. O 9. hodine Ježíš zvolal mocným hlasom Eloj, Eloj, lema sabachthani, čo v preklade znamená, a toto je ten hrot. Stalo sa to, kedy? O 9. hodine, o 3. A on zvolal, všimni si, už 6 hodín je na kríži. Od 9. do 3. už 6 hodín je tam. Ten hypovolemický šok, strata tekutín, krvi a tak ďalej, odchádzajú pomaličky orgány človekovi, hej, a srdce sa rozbúši, človek potrebuje dýchať, jeho dýchanie sa sťažuje a popri tom ešte človek so svojou váhou je na tom kríži, je prebodnutý a musí urobiť jednu vec. On je spustený na váhe svojich ako keby nôh a rúk. A celé toto telo pľúca má ešte úplne stiahnuté. A teraz on, aby sa nadýchol, musí sa na prebodnuté ruky nadvihnúť, na prebodnuté nohy, musí sa nadvihnúť nad silu, nájsť silu, nadýchnúť sa a zase ide dole. A toto robili čas. Ježiš Kristus veľmi skoro zomrel, oni sa čudovali. Ale toto tam sa niekedy odohrávalo 2 dní, 3 dní. Vie si to predstaviť, tú krutosť? Vie si to predstaviť, že toto sa odohráva na tom kríži, tá bolesť, ten nádych a popri tom ten smäd, tá hanba a úplne to bolo niečo hrozné. A keď Ježišovi dávajú ocot alebo mirha ako nejaké sedatíva, aby utlmili bolesť, Ježiš to nepríjma. Pretože Ježiš nechcel zomrieť lacnou smrťou. Chcel zomrieť úplne plnosti tak, ako mal. Áno. Môžeme ísť ďalej. Keď to niektorí z okolo stojacich počuli, povedali, pozrite, volá Eliáša. Kto si odbehol, namočil špongiu do osu, nastokol ju na trstinovú tyč. Dával mu piť a hovoril, nechajte ho, uvidíme, či ho príde Eliáš sňať. 37, no Ježiš zvolal mocným hlasom, zase mocným hlasom. To bol výkrik. A na to, aby zvolal, ja si uvedomujem, že musel sa zase nadvihnúť na tie ruky, nadýchnuť a teraz zvolal mocne a hovorí Biblia a vydýchol. A my vieme, že keď zvolal, tak teraz zvolal Oče, do tvojich rúk porúčam svojho ducha, alebo druhá verzia zvolal dokonané je. A chrámová opona sa roztrhla na dvoje od hora až nádol v chráme. Zem pukala, zem sa triasla, mŕtvi vychádzali zo zeme, pretože Boží syn teraz zostupuje do ríše smrti, do podsvetia. Lukáš 23:27. Biblia hovorí, že nasledoval ho veľký zástup ľudu a žien. To bolo obrovské, ten dáv bol veľký. A ľudia na neho pozerajú a jedni s bolesťou aj plačú a druhí sa vysmievajú. Hovorí Biblia, že oni kvílili, oplakávali ho. A keď prišli na miesto, ktoré sa volá Lebka, tam ho ukrižovali a s ním aj zločincov. Jedného sprava, druhého zľava. Zase to isté čítame, ale z Lukášovho pohľadu. A Ježiš povedal, Oče, odpustím, lebo nevedia, čo robia. Vidíš? Hovorí, Bože môj, prečo si ma opustil? Prečo? Lebo to bol vrchol. Tu sa to stalo. Tu otec odchádza. Kalich hnevu je vyliatý. Ale napriek tomu Ježiš to hovorí, Oče, odpusť im. A už tu nehovorí Bože, hovorí Oče. Oče. Ten vzťah. Lebo nevedia, čo robia. Potom si rozdelili jeho šaty a losovali o ne ľud. Tam stál a díval sa, poprední muži sa mu vysmievali a hovorili, iných zachraňoval, nech zachráni aj seba, tak ďalej. To isté sa odohráva. 39. Jeden z tých zločincov, ktorí viseli na kríži, sa mu rúhali a hovoril, nie si ty Mesiáš, zachrán seba i nás. No druhý ho zahriakol. A to bol ten, jak sa volal? Som povedal, Dismas. Zapamätajte si to. Ináč to hovorí jedna pokrývna kniha.
či to takto bolo, alebo nie. Evanjelium Nikodémovo. A ten druhý mu hovorí, že ani ty sa nebojíš Boha, tomu zločincovi. Hoci si takisto odsúdený, lenže my spravodlivo dostávame zaslúžený trest. Ale on neurobil nič zlé. Potom povedal, Ježiš, rozpomeň sa na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Ježiš mu odpovedal, amen, hovorím ti, dnes bude so mnou v raji. Ale v akom raji? Pretože keď Ježiš bol vzkriesený, tak hovorí Márii Magdaléne, že nedotýkaj sa ma, lebo som ešte nevystúpil k Otcovi. To znamená, že Ježiš zostúpil do ríše smrti a tá ríša smrti bola rozdelená na dve časti, ako príbeh Boaz a Lázar, ktorý rozprával a zdieľal Kristus. A jedno zažívalo už múky podsvetia, trápenia, a tam druhé miesto je Abrahamovo lono, kde ten chudobný Lázar zažíva dobro, ale Ježiš zostúpil, aj tu verím. A za chvíľku sa to dotkneme, že keď tu zostúpil, čo sa dialo. Ale predtým chcem povedať, že mnohokrát my to utrpenie aspoň vnímame tak, že ale Ježiš bol Boh. Tak asi ho to nebolelo. Hej? On asi toto prešiel, ale on bol Boh, jeho to nebolelo. Hej, a možno až tak netrapilo. A toto bolo jedno z blúdnych učení. Hneď v 1. storočí, keď bola ranná cirkev, existuje taký jeden kresťanský pojem a hovorí sa mu hypostatická únia. Povedz so mnou, hypostatická únia. My trošku teraz musíme odbočiť teologicky, iba taká vsúka, pretože aj včera, keď sme boli v Žehre, tak sme sa trošku o tom rozprávali a ja som nedovolil niektorým bratom, aby hovorili ďalej. Som ich hneď zastavil, možno sa zdalo, že tvrdo, ale nie zo srdca to bolo tak, že nechoď ďalej, nerozprávaj. Lebo tam ďalej nahrávali, hej, a ja nechcel som, aby niečo z našich kruhov niekto povedal hocičo, hej. Čiže bola to hypostatická únia, ten pojem, a on znamená, že jedna osoba, dve prirodzenosti. Ježiš, jedna osoba, má v sebe dve prirodzenosti, božskú aj tú ľudskú, čiže 100% Boh, 100% človek. Nikdy sa to ako keby nespojilo, áno, nikdy sa to nezlučilo, nikdy sa to jednoducho neoddelilo tak, že by jedna časť od neho odišla, druhá ostala, pretože od narodenia Márii, ako sa narodil, tak jednoducho už stále aj ostane aj vo večnosti a Kristus ako osoba jedna, on zomiera na kríži, aby sme teologicky vedeli povedať, ale ako Boh nemohol zomrieť. Áno, ale tam sa to vôbec nerozdelilo, pretože toto je základný pilier a presne sa tomu hovorí, zomrela ľudská prirodzenosť, ktorú na seba vzala božská prirodzenosť, alebo zomiera Boh v ľudskom tele. A toto je teologicky správne, toto je už preskúmané. Keby sme išli do histórie, tak či Nicejský alebo Efeský koncil toto riešil, ten Efeský koncil povedal, že nemôžeme oddeliť Ježiša človeka od Ježiša Boha. A my sme teologicky správne, ak povieme niečo také, Ježiš zomrel ako vtelený Boh v ľudskom tele. Zomrel Boh v ľudskom tele, je teologicky správne. Hej? Jednota vraj toho, že Boh a človek zostal aj vtedy, keď vstúpil do ríše smrti, aj keď bol skriesený. Aj do hrobu s ním. O čo viac potom to má väčšiu váhu, že sa to tam neoddelilo. Existuje ale blúdne učenie pod názvom, ktoré sa volá doketizmus. A ten doketizmus mal dve také smery a hneď v 1. storočí tí doketi vlastne sa delili na také dve smery. Jeden smer hovoril, že Ježiš, jednoducho to, čo sa odohrávalo na kríži, bolo iba divadlo. Hej, že jednoducho to bola iba ako keby to bolo zahalené, hej, že Ježiš, to utrpenie, že to nebolo reálne. Hej, že na kríži sa to nedialo skutočne, pretože bolo to len zdanlivé, učili, že utrpenie Pána Ježiša Krista bolo len zdanlivé, že to nebolo reálne, preto jeho utrpenie na kríži nebolo skutočné. Hej, jeden smer z nich toto učil, že Ježiš bol duch a nebol v skutočnosti z mesa a z kosti. Že to bol duch, že to bol iba taký jav. A oni tento jav volali dokeo, preto to blúdne učenie sa mu hovoril doketizmus. Takže jeden smer hovoril, že Ježiš bol 100% Boh a on nemohol trpieť a tak ďalej, že telo, ktoré mal Ježiš, to bolo zdanlivé, že on nebol človek. Druhý smer hovoril opak,
Druhý smer hovoril, že vtedy, keď Ježiš sa krstil do rieky Jordán, tak keď nad ním zostúpila holubica, tak vtedy boská časť, božstvo vstúpilo do neho. Ale Ježiš, keď je na kríži a zomiera, tak vtedy pred smrťou sa tá boská časť vysťahovala a Ježiš ako človek iba zomiera na kríži. Preto jednoducho som včera nedovolil, aby sme išli ďalej v tomto smere, pretože tieto pravdy, naučili sme sa ich, hej, a to bolo prísne odsúdené. Takže ak ideme myšlienkami, ako Boh nemohol zomrieť, áno, zapamätaj si, že ako Boh bol v ľudskom tele, a to je jedna osoba, ktorá má dve prirodzenosti, Boh a človek, a keď zomiera, tak zomiera osoba, Boh v tom ľudskom tele. A nedá sa to oddeliť, ani netreba tam špekulovať, pretože nič lepšie nevymyslíme. Dobre? Takže poďme ďalej. Verš 44, Lukáš 23, hej. Bolo okolo 6. hodiny a nastala tma po celej zemi až do 9. hodiny. Slnko sa zatmelo a chrámová opona sa roztrhla na poli. Čo sa dialo s tými ľuďmi a kňazmi? Akú milosť im dal Boh, aby tam mohli činiť pokánie, mohli vidieť, že dačo sa deje. A podľa mňa tento zločinec, ktorý uveril, možno práve preto uveril, lebo o 12. nastala takáto tma. On musel vidieť, že niečo sa deje s týmto svetom. Toto musí byť asi spravodlivý človek. Ešte keď vidí, že on nemá nenávisť tým ľuďom a hovorí, oče, odpustím, lebo nevedia, čo robia. Verš 46 hovorí, tu Ježiš volal mocným hlasom, oče, do tvojich rúk porúčam svojho ducha. A keď to povedal, dokonal. To slovíčko dokonal, hej, vlastne, že zomrel a Ježiš zvolal ešte vo verši 30, keď Ježiš okúsil ocot, povedal, je dokonané, naklonil hlavu a odovzdal ducha. Niekoľko vecí Ježiš povedal na kríži. Napríklad ešte povedal to, že ženo, hľa tvoj syn, je tak, a potom povedal, hľa tvoja matka tomu synovi. Nie veľa rozprával, čo máme zachytené, ale to, čo máme zachytené, tak vieme, že povedal, Bože môj, prečo si ma opustil, bola jedna z tých vecí. Druhá, oči odpustím, lebo nevedia, čo robia. A potom povedal, že oče, do tvojich rúk porúčam svojho ducha a povedal ešte to, že dokonané je. Plus ženo, toto je, hej, hľa tvoj syn a hľa tvoja matka, povedal tomu učeníkovi a plus rozpráva s tým zločincom, hovorím ti, dnes bude so mnou v raji. Hej. Ale keď hovorí, že dokonané je tam jedno grécke slovíčko tetelestai. Povedz so mnou tetelestai. A všimnite si, ja som ho tak vyhľadal, čo znamená. Ono znamená iba viac, než len dokonané je. Tedy, keď Ježiš povedal toto tetelestai, dokonané je, tak to znamenalo, že je dokončené, je završené, dosiahnutý je cieľ. Dokonca to slovíčko sa dá preložiť ako, že splatil sa dlh. Dlh je splatený. My to máme iba v jednom slove, ale v gréčtine to malo širší obraz a ono znamenalo, že dlh je splatený, dosiahnutý je cieľ, je už dokonané, hej. Už je to dovedené do konca, už sa to ukončilo. Alebo dielo je ukončené, dlžoba splatená. Zaplatené je plnej výške, úloha je splnená. Takže keď grécky rozumiaci človek počul dokonané je, tak toto všetko tam bolo. Hej. A dovolte teraz trošku, že Ježiš zostupuje do ríše smrti, zomiera, zostupuje do ríše smrti. Hej. Zachariáš 9.11. A tebe pre krv tvojej zmluvy vyvediem zajacov zo studne, ktorej nie je vody. Zo studne, ktorej nie je vody. Zjavenie Jana píše o jednej studni, ktorá bude otvorená na konci sveta, z ktorej vyjde dym, iným slovom, démoni. Démoni, ktorí boli od začiatku sveta niekde tam zavretí. Takže toto nie je dobrá studnica, toto je studnica ako keby smrti a on hovorí, Zachariáš prorokuje, že Ježiš hovorí, a tebe pre krv tvojej zmluvy vyvediem zajacov zo studne, ktorej nie je vody. A to bola tá ríša smrti, to je tá studňa, kde bol raj, lono Abrahamovo, kde bolo podsvetie a podľa všetkého tam bol aj Tartaros. A to znamená, tí démoni, ktorí zo začiatku smilnili s ľudskými dcerami, sú tam uzavretí. Ale takto hovoria aspoň iné informácie, že títo démoni,
keď sa spojili s ľudskými dcerami, oni im rodili obrov a títo obry, ich duchovia sú teraz ako demoni na zemi. Ale tí originál, silní, padli anjeli, oni sú v Tartarose zatvorení, hej, a Ježiš musel zostúpiť práve tam. Hej? Efeským 4.8 hovorí, preto je povedané, keď vystúpil na výšiny, zajal zajacov, Efeským 4.8. Keď vystúpil na výšiny, zajal zajacov. Kto mal týchto zajacov? Kto mal týchto zajacov? Mal nad nimi vládu Satan, lebo bola nad nimi smrť. Odplatou za hriech je smrť. Títo ľudia boli zajaci a medzi zajatými patril aj Abraham, aj Mojžiš, aj každý. Ak by Ježiš nezaplatil smrťou na kríži, tak ani oni by neboli spasení. A preto je povedané, keď vystúpil na výšiny, zajal zajacov, ľuďom dal dary. A čo iné znamená vystúpil, akože aj zostúpil do nižších častí zeme. Ten, čo zostúpil, je ten istý, čo aj vystúpil na všetky nebesia, aby všetko naplnil. Takže Ježiš zostúpil do týchto nižších častí zeme. On naozaj zomrel a zostúpil tam ako jedna osoba, ktorá má dve prirodzenosti, Boh a človek. Žalm 68.19 hovorí, vystúpil si na výšinu, čiže keď Ježiš prišiel do neba na výšinu, priviedol si zajacov, to sú títo zajaci, ľud si prijal do daru ešte aj od bojníkov, aby si trónil Hospodín Bože, ho nazýva Biblia, aby si trónil Hospodín Bože. Takže Ježiš, keď zostúpil do ríše smrti, odzbrojil temnosť od vlády. Skutočne to nebol nejaký fyzický kľúč, ktorý zobral od Satana. A jednoducho povedané, odzbrojil temnosť od moci nad duchovnou smrťou na to, aby človek nezomieral na veky. To, čo stratil Adam s Evou v záhrade, Božiu slávu, hej? A tá večná smrť, čiže večné peklo, toto Ježiš, keď hovorí, že jednoducho odzbrojil Satana od tejto moci a vlády, hej? Ale potom je na zemi 40 dní sa ukazuje svojim učeníkom, hej? A 40. deň vystúpil zase do neba a ja neviem moment, kedy, ako, ale podľa toho všetkého on zobral týchto, ktorí boli v raji, v časti raj. A to znamená všetci spravodliví od stvorenia sveta až po jeho smrť a vzkriesenie. On zobral ich ako zajacov a priniesol do neba svojmu otcovi. Ale podľa mňa sa niečo muselo ešte medzi tým udiať. Dalo by sa získať ešte viac informácií, pretože Biblia hovorí, že nastalo v nebi v nejakom žalme, sa hovorí, že otvorte brány, aby vošiel kráľ slávy. A potom aj Pavol to cituje a hovorí, kto je ten kráľ slávy? Hospodin. Ne? Hospodin mocný. Takže brány východné boli stále zatvorené. A teraz počúvaj, lebo človek od stvorenia sveta ešte nikto, ja neviem ako naozaj Eliáš, keď bol vzatý, aj Henoch, neviem, ale človek podľa všetkého ešte nikdy nevstúpil do nebeských brán až tam, kde je Otec nebeský. Ale muselo sa stať to, že teraz, keď zvolalo nebo, brány otvorte svoje hlavice, pretože kráľ slávy, Hospodina, to je Ježiš, otvárajú sa tie brány, ktoré boli pre človeka stále zatvorené a Ježiš musí vchádzať celým nebom, a toto už dobre rozprávať v nedeľu, ale Ježiš je potom skriesený, on nezostáva v hrobe, smrť nemala moc ho držať a teraz, keď on prichádza jednoducho a prechádza nebom, tak nebo určite sa mu klania, hej, a kde na druhej strane sedí otec, si predstavujem, on príde ku otcovi a ja zvykol som povedať, že sadol si po pravici otca a to neznamená po pravej strane, ale úplne sa zase posadil do svojho otca. Toto by bolo správne. On si nesadol, že jedna stolička, trón otcov a on na pravej strane si sadol, znamená, že zobral zase moc po pravici otca v nebi, znamená, že zobral zase moc, ktorú mal aj slávu v nebi, tú moc. A on, keď prichádza do neba, tak úplne vstupuje zase do otca a zase je to spojené. Syn a otec. A teraz každý, počúvaj, toto je veľmi silné, a teraz každý, kto tomu chápe, skrze milosť Ducha Svätého, a každý, jednoducho, kto to príjma, to, čo sa odohralo tam na kríži, vstupuje takisto do tohto vzťahu. Rozumieš tomu?
On hovorí, že prídeme s Otcom a budeme v tvojom srdci, hej, ja a Otec, lebo Otec ťa miluje, ale ty nie si iba v srdci jednoducho, že naplnený Otcom, ale on ťa zobral a položil do srdca svojho Otca. Rozumieš tomu? Nikdy pre človeka to nebolo možné. Ja chcem vidieť Boha, keď stvoril človeka, že Boh toto všetko mal mysli, anjeli určite nerozumeli tomu plánu, ani človek od stvorenia. A zrazu nám, prostým ľuďom, prostým Rómom, tu na východe Slovenska, kde úplne sme poslední až ku hraniciam. A Boh prichádza a chce ti ukázať, vieš čo? Kvôli tejto smrti dnes si posadený v mojom srdci. Tam, kde som ja, kde Kristus je vo mne, tam si vzaný. Pred môj trón si tam v mojom srdci. Tak ťa milujem, tak ťa mám rád. Dovolte mi možno prejsť a ukončiť to. Ja mám viac poznámok, ale Izaiáš cituje taký silný výrok 53 a 5 a je miestne ho teraz prečítať. On však bol prebodnutý za naše hriechy. To neboli jeho hriechy, to boli tvoje a moje hriechy. Zdrvený za naše neprávosti. Trest, ktorý nám priniesol pokoj. Čo priniesol ten trest za jeho ukrižovanie tebe a mne? Hovorí pokoj. A teraz hovorí, že spočinul na ňom. Ten trest spočinul na ňom. A pre jeho rany sa nám dostalo uzdravenia. Poď ďalej, verš 6. Hovorí, všetci sme blúdili ako ovce, každý išiel svojou cestou. Ako ovce, ktoré si žijú svoj život. Každý ide svojim smerom. Ale tam je Hospodin. Je tam, ale Hospodin na neho uvalil neprávosť všetkých, kto to bol. Kto zobral tú neprávosť, tú špinu, bol to Hospodin. A na koho to uvalil? Položil to úplne na neho. Tvoj hriech, tvoje smilstvo, moje myšlienky, moja nesvetosť, moja špina, moje klamstvá, moje škaredé slova, moje preklínania, toto zobral a položil na neho, ktorý nikdy nič s takým nemal spoločné. Nikdy. Ktorý bol od večnosti svätý a čistý. A vieš čo? Aby sa to vymenilo. Aby ty a ja sme boli čistí. Sila. Hej? Verš 7 hovorí, bol trápený a on sa nechal ponižovať, neotvoril ústa ako baránok vedený na zabitie. Neišlo o jeho fyzickú smrť do takej miery. On sa nebal, bol ticho. Bol tak ticho ako baránok, ktorý ide na smrť, na zabitie. Neotvoril ústa ako ovca, ktorá onemie pred strihačom. A teraz počuj verš 10, ten si vysvietíme, lebo je veľmi silný. Prečítame ho spolu. Hospodinovi sa zapáčilo zdrviť ho utrpením. A toto je ďalšia bomba v Božom slove. Jak je možné, že Bohu sa páči zdrviť vlastného syna? Znamená tak trápiť, tak zasiahnuť. Jak je možné, že sa Bohu toto páči? A není to páčenie možno z nášho pohľadu, nevieme tomu pochopiť, ale ak by toto sa neodohralo, tak nikdy by sa nestala tá druhá časť. A počuj, prečo sa Bohu toto páčilo? Jak vzácne si v Božích očiach, koľko stojíš, akú máš cenu a toto všetko sa urobilo kvôli tebe. Nepovedz kvôli nám, kvôli tebe. Počuj, ak položí svoj život, ak Ježiš položí svoj život, ak ho položí ako obetu za vinu, za tvoju a moju, čo sa stane? Uvidí potomstvo. Kto je tým potomstvom? To si ty a ja. Tým potomstvom si ty. Ak položí svoj život ako obetu za vinu, uvidí potomstvo, predĺži si život a skrze neho sa podarí Hospodinov zámer. A viete, kde sa stretávame prvýkrát s Hospodinovým zámerom? V Božej záhrade. Tam, kde bol stvorený Adam s Evou. Keď Boh ku ním prichádzal a mali spoločenstvo s Bohom. Toto bol Boží zámer. Boží zámer bol, aby nejedli z toho ovocia zakázaného. Boží zámer je tam pekne napísaný. Ploďte sa, množte sa. Panujte, hej. Panujte nad tým, čo bolo stvorené
nájdeš tam niekoľko takýchto dobrých vecí. Po páde prichádza prekľatstvo a tak ďalej. Keď mu položili trňovú korunu, trnie je symbol na prekľatstvo. Odteraz ti zem bude rodiť trnia bodľače. Ježiš tam zomiera kvôli prekľatstvu. Kvôli hriechu. Áno, kvôli hriechu. Ježiš tam zomiera, Biblia hovorí, kvôli tvojmu uzdraveniu. V jeho ranách si uzdravený. Hej? Ty a ja, jeho Boh bol prebodnutý a z jeho srdca vytrískla voda a krv. A keď ten stojací stotník alebo vojak, keď tam prebodol a tá voda vytrískla na neho, čo je symbol na novotu, na nový život, tak jednoducho tam uveril a povedal, vyznal niečo také, že naozaj tento bol Boží syn. Tento bol svätý. Toto naozaj je Boží syn. Toto naozaj bol Boh. Hej? Bratia a sestry, možno veľmi veľa informácií, ale verím, že aspoň z časti, aspoň keď by to bolo 1%, 2%, že chápeme tomu krížu. Ja si prosím, aby nám to Boh zjavil. Ale viete, kde ma to nesie? Kde ma to vedie? Bože, tak veľa pre mňa. Keby si tam stál iba takto bokom, aby si sa pozeral úplne na to, čo sa dohráva vo fyzickom, ako Ježíša bičujú, ako mu trhajú tvár, ako mu tlačia tie veľké trne do jeho hlavy a tie trne spúšťajú ešte zo seba tú tekutinu, ktorá jednoducho zapričinila opuch jeho hlavy a tak ďalej. Izajáš o ňom hovorí, že akože už nemá ľudskú podobu, že človek na neho ani nepozeral, odvracal zrak. To trpenie kvôli tebe. A keď pozeráme iba na telo, ale keď duchom pozeráme, čo sa dohráva v tom duchovnom a top hrot toho, áno, aj telo, aj toto bolo veľa, hej, lebo Ježiš jednoducho vedel, že jeho učeníci budú takisto ukrižovaní. Dokonca Ján bol hodený do vracieho oleja, hej. Niektorí boli stiahnutí z kože. Ja včera som povedal, zdieľal som, vieme si uvedomiť, že položia ťa na nejaký kvôl, na nejaké drevo a úplne ťa zapália. Vieme si my predstaviť takú bolesť. A Jan Hus takto zomieral kvôli pravde. Kvôli pravde. Vieš si to predstaviť, že si na nejakom dreve a oni sa smejú a ty nezomieraš pre niečo, čo je nespravodlivé. Máš iba svoju pravdu. A oni podpália jednoducho, neviem, čo tam bola slama alebo drevo, na to, aby tento človek horel a dostáva sa oheň stále a ty trpíš. Viete, že mučenickou smrťou zomieralo veľa ľudí? Niektorí boli stiahnutí z kože. Vieme si to predstaviť, stiahnutí z kože, že ti niekto ťahá kožu z tvojho tela? Vieme si predstaviť aj to, že Izaiáš hovorí sa, že bol úplne prerezaný pilou, prepilovaný, hej? Že ťa úplne prepilujú. Vieš si to predstaviť? Preto Ježiš, on sa nebal zomrieť. On chcel byť tomto príkladom, už mnohí boli pred ním príkladom. Vedel, že Izaiáš takto zomrel. Ale to najväčšie a top bolo to, keď Ježiš vyznáva, Bože môj, on už nehovorí Oče, hovorí, Bože môj, prečo si ma opustil? Odišiel Otec od Krista a Kristus zomiera kvôli tebe. O tom je Veľká noc. Není to o nejakých vajíčkách, ani o nejakých kuriatkách, ani o tom, aby ľudia vo svete pili a zabávali sa. Je to o tom, že pochopíš, že tvoj kráľ a spasiteľ v jeden deň zomieral za teba. Preto, aby ty si mohol žiť. Aby ty si mohol mať večný život, aby ty si mal prístup do svätyne svätých a do neba, pretože opona padla. Amen. Haleluja. Náš Boh je dobrý. Poď so mnou sa postaviť pred jeho tvárou, brat, sestra. Pred tvárou Všemohúceho. Neviem, ako chceš reagovať, ako vďačný chceš byť. Možno si ešte nikdy verejne neučinila pokánie. Možno si ešte tohto Krista do svojho srdca neprijal, ale je čas, aby dnes si povedal svoje áno Ježišovi. Nedokáže ťa zachrániť nejaké vierovýznanie, ani nejaký človek. Iba jeden je cesta do neba a to je Kristus, Spasiteľ. On, ktorý zaplatil plnú cenu. A Božie slovo hovorí, že on zaplatil, Otec zaplatil nie peniazmi, nie zlatom, ale drahocennou krvou svojho jednorodeného syna. Tak veľa za teba bolo zaplatené. A ja ťa prosím tak na minútku,
Reaguj sa od toho všetkého, čo je možno problémom, čo ťa ťaží. Zavri svoje oči na tomto mieste a dovol Duchu Svätému, nech ťa naplní, nech ku tebe hovorí, nech ti otvára tieto pravdy. Odozdaj sa Pánovi, ty nie si na nejakom zlom mieste. My ťa nevoláme ku nejakým modlárským veciam, my ťa voláme ku živému Bohu. Áno, aj mňa Boh volá ku sebe samému. Iba jedna obeť, iba jeden Pán, iba jedna cesta, jediná. A to je cesta viery, že v to uveríš. Cesta, že učiníš pokáň a povieš, Bože, už nechcem žiť tak, ako som žil. Už sa nechcem viac zraniť, nechcem, aby si trpel kvôli mojej špine. Ale rozhodujem sa obrátiť sa úplne tvárou ku tebe, chrbtom všetkému tomu, čo je hriech, smrad. A rozhodujem sa ti slúžiť, žiť s tebou, poznať ťa, milovať ťa, pretože to, čo Adam s Evou stratili, Kristus mi zase vydobil a ja môžem sedieť za stolom s tebou, Oče, v tvojom kráľovstve. Je to tak silné a tak mocné, ty tam sedíš, ty si už položený do nebeských oblastí. Áno, si tam, v nebi, položený v Otcovi a teraz, keď Otec pozera na teba, tak on jednoducho pozera na teba cez Krista a on vidí dokonalý, svätý, ten, ktorý sa mi páči, ten, ktorý naplnil môj zámer, tak na teba pozera. A to je milosť, že Boh Otec takto na nás pozerá. My sami jednoducho, chcem povedať, že jednoducho si musíme uvedomiť, že si svätý nie preto, že tvoja dobrota, ale preto, že Kristus v tebe. A keď stojíš pred tvárou Všemovúceho a teraz tam stojíš a prebíjaš sa preto, lebo má zatvorené oči a ty chceš ho zažiť na tomto mieste. A on môže ku tebe prísť. To sa už deje. On môže prísť, objatia, ty ho môže zažívať, on ťa môže naplniť, pretože Kristus zaplatil. Je zaplatené. A z neba zaznieva, syn môj, dcéra moja, už nie si nejaký otrok, už nie si v zajati v temnosti, v ríši smrti, lebo Kristus tam zostúpil a odzbrojil temnosť od každej vlády a moci a zobral ťa do svojej náruče. Teraz si v jeho rukách, si v dlaniach Otcových v nebi, skrze Krista. A neviem ako ty, ale ja mu chcem ďakovať. Chcem mu ďakovať. Ak je niečo v tvojom živote, tak povedz, Bože, odpusť mi. Bože, prepáč mi. Bože, zmiluj sa nado mnou. A ja vidím jeden obraz. A môžeme tak urobiť a nemusíš, ak vládzeš. Ak nevládzeš, kľudne si sadni. Chcem poprosiť diakonov, aby Pánu večeru stôl položili tu v strede. Ja sa mu chcem pokloniť. A počas tejto chvály chcem sa modliť a ďakovať mu. Chcem mu iba ďakovať a vyznávať, Bože, tak ti ďakujem. Ty si naplnený Duchom Svätým. Si naplnená Duchom Svätým. Ty nie si hocikto. Viera je kľúč. V jeho ranách je tvoje uzdravenie. V jeho ranách je tvoje spasenie. Si Boží, patríš mu. Neber nikdy seba z jeho dlaní, z jeho rúk. Zostávaj tam. Zostávaj v jeho dlaniach. Zostávaj tam v nebi. Nech ťa neoklame tento svet a temnosť. Ale ostan tam. On je viac. Vieš, že iba otroci jednoducho otroci nemohli sedieť za stolom s otcom. Keď marnotratný syn sa vracia, tak viete, že otec mu dáva náruč a všetky znaky synovstva. Zapamätaj si, že si syn, že si dcéra. Chválospevka môže nás viesť do jednej chvály. Poď so mnou, s nimi, vyzdvinieme svoj hlas a ďakujeme mu. Neviem ako ty, nemusíš. Ja nechcem, aby to bolo divadlo. Ja nechcem, aby to bolo predsítené. Chcem iba jednu vec, aby to bolo úprimné. Aby si urobil úprimnú vec. A to je jedno, ako chceš. Možno chceš prísť tu dopredu ku oltáru. A možno iba tam na mieste, kde si, ísť na kolena. Možno iba na mieste chceš nechať zatvorené oči, zdvihnúť svoju ruku. Možno si sadneš a zdvihneš svoje ruky, ja neviem. Ale poď počas tejto chvály, reaguj. Halelúja.